To, že sa banky sťahujú do našich smartfónov, nie je žiadne sci-fi, ale skutočná realita. Dnes môžeme pomocou mobilného telefónu nielen odosielať platby a spravovať naše účty, ale môžeme ním dokonca platiť v obchodoch, alebo môžeme aj vyberať hotovosť z bankomatu. Medzi lídrov v tech inováciách v oblasti bankovníctva rozhodne patrí Tatra banka, ktorej aplikácia vyhrala aj v našej ankete Techbox banková aplikácia roka 2016. My vám teraz ukážeme tri aplikácie Tatra banky, ktoré v redakcii radi používame a myslíme si, že si ich obľúbite aj vy. Aplikáciu Tatra banka určite mnohí poznáte. Poteší vás prehľadným prostredím, modernými funkciami, vrátane výberu hotovosti z bankomatu mobilom. Aplikáciu si môžete stiahnuť do smartfónu s najrozšírenejšími operačnými systémami vrátane iOS a Android, dokonca je možné si ju nainštalovať aj do vášho tabletu. Na domovskej obrazovke aplikácie si môžete zobraziť presne to, čo potrebujete. Jednoducho sa dokážete prepínať medzi účtami, vidíte stav na vašej kreditnej karte či stav vašich úverov. Praktická funkcia Spending Report vám zase sprehľadní vaše mesačné výdavky a príjmy, ktoré vidíte na koláčovom grafe. Pri platbách vám určite pomôže skener QR kódov alebo celého čísla účtu v tvare IBAN. To najlepšie, čo budete radi a často používať, je rozhodne možnosť výberu hotovosti z bankomatu len pomocou smartfónu. Ak si chcete vybrať hotovosť, nemusíte vôbec používať platobnú kartu a heslo k nej. Stačí, keď sa cestou k bankomatu prihlásite do aplikácie Tatra banka a v hlavnom menu zvolíte položku Výber z bankomatu. Ak máte viac účtov, môžete si určiť, z ktorého budete hotovosť vyberať. Keď výber v aplikácii potvrdíte, zobrazí sa vám 6-miestny kód platný 20 minút. V tomto čase stačí prísť k bankomatu Tatra banky, stlačiť ľubovoľné tlačidlo na bankomate vedľa obrazovky, zadať kód a zobrať si peniaze. Tatra banka koncom minulého roka predstavila aplikáciu Mobile Pay, s ktorou je platba v obchodoch smartfónom nielen jednoduchá, ale aj návyková. Aplikácia Mobile Pay využíva výhody bezkontaktných platieb, pričom po nainštalovaní aplikácie do smartfónu s OS Android a podporou NFC si ju stačí iba aktivovať. Nepotrebujete žiadnu špeciálnu SIM kartu. V aplikácii Mobile Pay vidíte všetky vydané karty Tatra banky na jednom mieste, a to debetné, kreditné, súkromné, ale aj firemné. Vy sa rozhodnete, ktoré chcete používať aj na mobilné platby a užívať si na nich bezkontaktné platby či platby cez internet. Potom stačí prísť do obchodu alebo reštaurácie a pri platbe jednoducho použiť váš smartfón. Pri platbách do 20 eur nemusíte zadávať ani PIN kód, nad túto sumu platbu potvrdíte aj PINom. Navyše aplikáciu Mobile Pay môžete používať aj pri internetových platbách, kde si vygenerujete údaje pre jednorazovú platbu. Zneužitie vašich reálnych údajov platobných kariet je tak takmer nemožné. Ďalšou aplikáciou, ktorá si vás zaručene získa, je Tatra banka Viamo. Vďaka nej sa veľmi jednoducho zložíte na darček pre vášho kamaráta, alebo zaplatíte čas účtu za obed. Viamo umožňuje posielanie peňazí rovnako jednoducho ako posielanie SMS správ. Na to, aby ste mohli svojim priateľom, rodine či kolegom posielať peniaze cez aplikáciu Tatra banka Viamo, je potrebné si stiahnuť a aktivovať aplikáciu. Potom už vôbec nemusíte poznať číslo účtu či banku príjemcu, stačí vám jeho telefónne číslo alebo si môžete príjemcu platby vybrať priamo z vašich kontaktov. Po odoslaní platby cez aplikáciu Tatra banka Viamo príjemca platby dostane ihneď SMS správu o vašej platbe, respektíve má nainštalovanú aplikáciu Tatra banka Viamo a platba sa mu pripíše priamo na jeho účet. Dokonca aplikácia dokáže vytvoriť aj zoznam najčastejších príjemcov. A novinkou je i tvorba pripomienok, kedy stačí vašim priateľom odoslať informáciu o platbe napríklad na kúpu darčeka, pričom na výpočet správnej sumy môžete použiť aj kalkulačku. Neuveríte, ako pripomienka urýchli platby od vašich priateľov na váš účet. Ako ste mali možnosť vidieť, Tatra banka má skutočne vydarené aplikácie. Na možnosť výberu hotovosti z bankomatu mobilom si veľmi rýchlo zvyknete. Zaplatiť drobné platby medzi priateľmi, na to vám poslúši aplikácia Tatra banka Viamo. A platiť bezkontaktne v obchode mobilom, tak to je mimoriadne praktické. Ja verím, že sa vám toto video páčilo a teším sa pri ďalšom. Dajte nám like a sledujte nás ďalej.